Príjemné popoludnie prajem všetkým vám, dobrý deň. Vítajte v obci Turie, vítam jeho domácich, ale aj cestovných, skrátka všetkých, ktorí majú v srdci folklór, či už ho priamo praktizujú, alebo sú nadšenými divákmi a poslucháčmi. Verím, že si dnes prídete na svoje, pretože som rada, že vás môžem privítať na 9. ročníku folklórneho festivalu Rajskej doliny. Doliny, ktorej bohatstvo sa neskrýva len v krásnej prírode, ale skutočne aj vo folklóre. Dôkazom toho je aj tento festival, ktorý každý rok dáva priestor šikovným folkloristom, muzikantom, spevákom a tanečníkom od Čičmian až po Turia a hosťom z bližšia aj z ďaleka. A práve v tejto malebnej obci, teda v Turii, sa narodil významný tanečník, choreograf, režisér, dramaturg, libretista, spoluzakladateľ Lúčnice a dlhoročný umelecký vedúci Sľuchu, žijúca legenda slovenského tanca pán Juraj Kubánka. Minulú jeseň oslavil 90. narodeniny a táto mimoriadne inšpirujúca a inšpiratívna osobnosť povedala aj krásnu vetu, ktorú vám teraz prečítam. Ľudová pieseň i tanec sú výrazom tvorivej sily nášho človeka, ktorý nimi dáva hold životu, ako aj zemi, s koreňou, z ktorých on vzišiel. A tak nejako recipročne, aby aj obyvatelia Turia vzdávali pravidelne hold pánovi Kubánkovi, tak začali organizovať tento festival, ktorý už slávi svoj 9. ročník. Ako býva zvykom, tak tento festival sa začal svetou omšou za účasti folkloristov, ktorú celebroval Jozef Šimún. A už aj na tejto svetej omši ste mohli vidieť a počuť folklórne súbory, konkrétne sprievodnú hudbu. A čítanie zabezpečil súbor Kamenček a Porubčan z Kamennej Poruby a prinesenie obedných darov súbor Čipčiar z Turia, za čo im patrí veľká vďaka. A ja som vedela, že vy všetci ste tu aj duchom prítomní, tak prosím, zatlieskajme týmto prvým učinkujúcim, ktorý sa majú môžem vidieť počas svetej omše. Ďakujem pekne. Tento krásny festival by sa samozrejme nemohol organizovať, keby tu nebola dostatočná podpora folklóru a keby hlavný organizátor obec Turie nemali šikovných ľudí, ktorí vždy zabezpečia ten ktorý ročník. Konkrétne vám môžem prezradiť, že celý tento ročník spáchala jednak kultúrna komisia obce Turie, členovia obecného zastupiteľstva, ako vedúci organizačného štábu bol pán Pavol Tandara. A môžeme ešte povedať, že finančne festival podporil Žilinský samosprávny kraj a mediálnym partnerom je jankohraško.sk. A myslím, že aj títo všetci šikovní ľudia si zaslúžia hneď v úvode obrovský potlesk. Aby sme náš festival otvorili aj hudobne, tak si všetci spoločne vypočujeme a vy, ktorí to už poznáte, môžete si pokojne aj zaspievať. Vraj je to neoficiálna turánska hymna, skladba Vodička studená, ktorú zaspieva speváčka, rodáčka z Turia, Simonka Maslíková. Nech sa páči, Simonka. Za poprosku sa môžeš presunúť na pódium a aby táto písň zniela ešte lepšie, tak bude ťa doprevádzať na akordeóne Matej Sládek. Nech sa páči.